Ahojte u nového videa. Dneska budeme stavať ten les konečne. Takto nejako vypadá kmeň stromu, alebo budú listy. A ja idem teraz postaviť tie kmene, kde to bude zapichnuté. Takto budú rozmiestnené stromy. Tu sú tie kmene už pripravené. A tu som si už pripravil stromy. Tým sú listy na nich. Tu je taký prototyp. Ešte na ňom není malé listky, len taký, aby bol hustejší. Tu aj hneď pre vtáčika a zatiaľ všetko. A tak tu som naká naplno. Takto budú vyzerať finálne stromy. Tento bude mať aj hniezdo. Bude to sem umiestnené. Som si ich rozmiestnil a neviem, ako to bude vyzerať. Zatiaľ to vyzerá takto. Tu sa pracuje naplno. Stromy som akorát všetky dokončil, ich 9 a idem ich teraz umiestniť. Niečo problémy, musím posunúť tú kmeň a trochu presviť do ľava, to miesto. Takýto opravené, už to teraz pôjde. Tiež to je blízko. Trochu som to posunul. Tak. Tu do tej stromy idem dať, potom ešte robiť takú scénu. Veveričky tam chcem dať. Tak stromy dám, ešte jeden strom dám tu, ale najprv tu idem robiť takú veveričkami dačo a musím sa dať zeleň. To je zatiaľ všetko. Veveričky a aj strom som dal už na svoje miesto a asi im ukážem ešte robiť zeleň, pridať nejaké tie zvieratá a vám to ukážem už finálne. Zatiaľ čaute. No a takto to vyzerá. Myslím si, že to vyzerá dosť dobre. Sú tu rozmiestnené hoci kde je plno zvierat. Dal som tam aj vlkov dozadu, takých iných z tej čímy, či ako sa to volalo. No a to je tak všetko. Ďakujem všetkým za podporu a napíšte like alebo komentár. Ďakujem.